Učíme sa. Počíme. Dobre, tak ideme na to, dobre? Ideme na to, poďme. Ja to odštartujem. Odštartuj to, dobre. Raz, dva, tri a... 9. Oh yeah! Zadek, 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 zadek. Idem niekedy po ulici, trenky mám zarezané v lici. Šesto kozmi. Ideme na to. Ak by sem prišla tornádo, čo by bola prvá vec, ktorú by si urobila? Ja by som si asi lahla a neviem, by som ostala stať, alebo by som tam si utekala. A keby ti povedal, že to tornádo chce ma prísť o hodinu? Tak by som išla spať, to hodinu predtým tornádo, však vedúci by čo si spravili. Hej, vedúci! To vážne plánuješ dnes jesť až toľko to chleba, Ivana? Ty, až čo mi nebude stačiť. A to akože tie špekačky, čo si tam nesla, to ti na čo? To aj ty plánuješ toľko zjesť? To málo pre mňa. Začínam sa bať o deti z tohto tábora, aby neboli zjedené. Počuja sa cítia teda Šenkovej deti. Akože tebe vôbec nevadí, že my tu budeme hľadovať, že Peťo Slovku pri tebe schudne a akože čo teraz? Ja. Čo je to ušošťour? Čo je to ušošťour? Parasolnosť. To je jasné. Ušošťour? Čo ja viem. No, máme tu ľudí, ktorí majú trochu pomýlené predstavy o ľudskom čele. Je to ušošťour. Vyka to kameruje, no to dopadne. To znie niečo ako... Aj by som ti nedal. To znie ako to, čo si jedol ráno na raňajky. Ja som na raňajky nemal nič. Ale hovoril si, že mňa a mušošťour. Ušošťourová pomazánka. Si sa tu vytešoval. To bola skôr rybacia, tá bola včera. Ušošťour. Dobre. Ďakujem. Máš za to. Hovorí sa, ja neviem už. Ok, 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 ok. Takže našli sme si jedného človeka na úplne úžasnom mieste. No čo, ako to ide? Dobre. Dobre, super. Čo tu robíte? Nik. Ďakujeme, ako nájsť v prírode potravu. Na tomto teréne je veľmi ťažké si nájsť potravu. Ale dá sa. Žiaľ je amazonské. Sa nachádzajú presne pod takýmito kameňmi. A ja si skúsim teraz vybrať nejaké náhodné, či ich nájdem. A. Mám. Tieto červíky sú veľmi nebezpečné pre človeka. Vďaka ich hlave. Treba ju odtrhnúť. V pralesoch pri Vrícku je veľmi ťažké si nájsť potravu a preto sa pokúsime aspoň uloviť veveričku. Divé veveričky vo Vrícku sú veľmi nebezpečné. Aj na
napriek tomu, že ich môžeme uloviť v ďalky vďaka oštepu, preto si musíme robiť veľmi presný a rýchly oštep, aby sme potom nemuseli sa vzdialovať od koristí. Tento oštep nám pomôže zabiť veveričku v dvoch fázach. Vo fázach pokoja môžeme zabiť, keď je veverička v pokoji, a vo fázach uteku môžeme zabiť, keď uteka. Ktorú použijem najmä vnútornosti na konzumáciu, svaly vyhodím divej zvery a vypchám si ju a použijem ju na spánok. Milí diváci, v dnešnej relácii... Čo ja? Milí diváci, v dnešnej relácii s Evkou... Nič som nespravil. Je tu vlák. Akcia. Milí diváci, v dnešnej relácii s Evkou na gauči tu chcem privítať Paťa. Ahoj Paťo. Takže... Povieš nám niečo o sebe, takže predstav sa nám jedným slovom. Človek. Človek, to je veľmi zaujímavé. Prečo si si vybral práve slovo človek? Mám ruky, nohy, hlavu a tak. A tak? Môžeš ešte tak viac povedať o tom a tak? A tak to je anglický útok alebo také niečo? Aha, takže naučili sme sa nové anglické slovičko, to je veľmi super. Takže atak, to znamená útok. Takže Paťo, čo pre teba znamená taký, čo pre teba je normálne v tomto živote? Normálne je nerobiť veci, ktoré nerobí tento svet.
A tých je veľa. Takže... Nebudem všetky vymenovávať. Ale môžeš aspoň pár. Fajčiť, piť, nadávať a také podobné kraviny. Ďakujeme za tvoju úvahu. A môžeš nám povedať, čo robíš rád vo voľnom čase? No, tak mám rád hudbu. Hrám na gitare. Teraz budú nasledovať otázky buď alebo. Čiže, prvá otázka. Mrakodrap alebo bytovka? Bytovka. Prečo nie mrakodrap? Lebo by mal bytovke. Ale to s tým nemusí súvisieť. No, súvisí. Nemusí. Ale môže. Prečo? Lebo som v bytovke už od narodenia. Aha, od narodenia, to je úplne super. A vieš nám opísať stavbu bytovky? Základy, pivnice, prvé poschodie, druhé a tretie. A môže byť aj viac poschodí? No, na našej už nie, lebo tam už je strecha. Aha. Už sa mi ten chce prerábať. Takže ty si tú bytovku postavil vlastne. Áno. Ešte pred narodením. Ako Chuck Norris. Takže si sa narodil, ale ty si ešte pred narodením postavil bytovku. To je veľmi zaujímavé. Áno. Ďakujeme. Ďalšia otázka. Sveter alebo... Sveter alebo mikina? Mikina. Prečo mikina? Lebo má zips. Ale aj niektoré svetre môžu mať zips. Ale nie na celý dĺžku, takto. Ja som videla aj také svetre. Ale ver mi. Ale takých je málo. Ale sú. Ja radšej mikinu. Takže mikinu. Mikinu, dobre. A ďalšia otázka. Oči alebo uši? Počkaj. Ja si myslím, že toto bola veľmi zaujímavá úvaha. Ďakujeme, Paťo. Teraz budú nasledovať cudzie slova. Cudzie slova. Milí diváci, s Paťom ešte ideme urobiť jednu časť rozhovoru a to je, že nám vysvetlí cudzie slova. Vysvetlíš nám cudzie slova. Prvé slovo. Čau, čau. Čo to znamená? To je, tuším, nejaký pes? Pes? Aký pes? No, nejaké plemeno. No, dobre, ďakujeme. A ďalšie slovo. Bakon. Počkaj, to je niečo také grilované, alebo niečo s grilovaním? Ja kladem otázky, ty nie. Dobre, je to druh slaniny, ktorá sa používa na grilovanie, na grille s dreveným uhlím. Takže, Paťo nám zasa prispel do... svojimi úvahami vysvetlil nám ďalšie cudzie slova a sme veľmi radi za to. Ďakujeme, Paťo. A tak teraz sa chceme rozlúčiť s Paťom a veľmi ti ďakujeme za pôsobenie v našej relácii. Si veľmi významný host, ako aj ty predtým tu boli a veľmi ti za to ďakujeme a tak sa s tebou lúčime. Ja ďakujem. Čaute. Čau, Paťo! Čau! Čau! Čau. Nová show! Nová show! Nazdar, nazdar, toto je show pána Bradáča. Ani dnes vás nesklamem a predvediem vám, ako si môžete oblízať vlastné obočie. Tak dobre, sledujte. Som tam, je to veľmi náročné, skúsime aj druhú stranu. Super, vidíme sa opäť zajtra. Čaute.